Takže v ďalšom diele si vedlíme, čo je koleso šťastia. Je to udalosť, ktorá sa tu objavuje zase náhodným spôsobom. Čas si určí vždy Good Game Empire. Takže sú to všetko také náhodné udalosti. Ja osobne nedobíjam veľa rubínov, len ak potrebujem postaviť nejakú budovu a tak podobne. Osobne s touto súťažou nesúhlasím, lebo nie je to len môj, alebo nebol to môj prvotný názor. Ten názor patrí niekomu inému, koho poznám a súhlasím s ním, že túto hru nehrajú len dospelí ľudia, ale aj malé deti. Veľakrát sú to deti, ktoré majú 7 rokov a takto ich Good Game Empire učí hazardu. A asi si poviete, prečo by ich učil hazardu, veď len točia za nejaké lístky, ktoré získavajú v súťažiach. Hej, pravda, ale vlastne tie lístky idú kupovať aj za reálne peniaze, za rubíny teda, lepšie povedané, a rubíny sa kupujú za reálne peniaze, takže vlastne je to hazardná súťaž. Je pravda, že ľudia potom za tie rubíny alebo za tie lístky tady získavajú hodnotné ceny, ale sú tu aj ceny ako VIP body, ktoré mňa osobne napríklad nezaujímajú, alebo vybavenie môžete vyhrať napríklad zelené za jeden otoč, alebo vám to môže dať napríklad 3700 mincí, alebo lístky. A jednoducho môže vám to dať aj veci, ktoré nikdy nepoužijete. Čiže podľa môjho názoru je to hazardná hra. Ale budeme pokračovať ďalej. My máme momentálne nahraných 45 získaných lístkov v súťažiach, takže dáme točenie. A kedykoľvek sa rozhodneme zastaviť koleso, dáme zastaviť. Momentálne nám to dalo túto helmu, ktorá zvyšuje cestovnú rýchlosť o 10% dohromady. Čo je pre nás výhodné, pre jednoho veliteľa, ktorého si stavíme na rýchlosť. Ale veľakrát to dá aj niečo, čo je úplne k nepoužitiu. Teraz sa nám to dalo zase zelenú. A toto je zrovna ten prípad, čo ja neviem ako túto zbraň využiť. Podľa mňa by za to točenie, už teda točíme, aby sme mali dostávať nejaké lepšie odmeny. Je tu možnosť aktivovať aj rýchle točenie. A to vlastne nemusím zastavovať. A zase je tu, ako v tej aristokratickej súťaži, máte vlastne také zachytné body, v ktorých vyhrávate rôzne odmeny. Tak vlastne aj za točenie ste ešte odmeňovaní. Sme momentálne dostali 2000 dreva, ktoré príjmeme. A dostali sme 175 VIP bodov, ktoré ja osobne preto nevidím nejaký veľký užitok. A toto je jedna z tých lepších možností, čo sme mohli vyhrať. Sú vlastne nástroje, áno. Môžu tam byť nástroje na obranu, na útok, na lúpenie, čiže na zvyšovanie napríklad rabovacieho účinku a podobne. Toto je obranná jednotka do priekopy, ktorá vlastne jeden ten jašter zvyšuje to percento obrany o 80%. Je to vlastne stredná zbraň, obrana. Najvyššia je, myslím, horiaca priekopa, tá dáva 110%. A potom sú tam vlastne ešte nejaké kolíky, ktoré vyrábame. A tie sú tie najnižšie. Takže ideme ďalej. Zase sme dostali VIP. Zase nejaká hovedina. Zasa VIP. Takže vlastne takýmto spôsobom vy pretočíte. Tak teraz sme dostali teda dobre, súroviny sme dostali. Za súroviny brané rubíny, dostali sme 530 rubínov. Tak to sa oplatilo, áno. A teraz koruna. Vám to ukáže na začiatku, že čo vlastne pod tými kartami. A vy si vyberiete jednu z tých kariet a môžete. No, tak zrovna sme dostali tú najhoršiu vlastne, áno, zasa.
Čiže ja toto beriem ako hazard. VIP body sa pridávajú do VIP plnenia, keďže tam sa nám potom zdvíhajú, to sme si vysvetľovali niektorom z tých minulých dielov. Potom je tu ozdoba, ktorá by nám pridala 205 vlastne, ale tu sme nenašli. A potom 4000 mincí. Čiže tieto super dve odmeny nám to nedalo a dalo nám to túto. Dáme vyzvihnúť a ideme točiť ďalej. Mince, dobre. Zase VIP. Aspoň vidíte, že na koľko lístkov, aké hlúposti dostávam. A koľkokrát to dá dobrú vec. A toto je VIP čas, vlastne za tie VIP body dostávate VIP čas, si môžete aktivovať normálne za rubíny, alebo to vyhrajete. Na 6,6 hodín VIP času to moc nezískáte, lebo môžete maximálne tak verbovať nejaké jednotky a podobne. Teraz sa nám to dalo strednú útočnú zbraň, oblihacia väža. Už vieme, že sú rebríky, oblihacia väža je za rubíny, sa dá kupovať. Rebríky dávajú minus 10, oblihacia väža dáva minus 15. OK, pokračujeme ďalej. Mince. A zase teda helma. Na ďalku, dobre. Došli nám lístky, teraz máme možnosť kúpiť lístky. Ako sami vidíte, 5 lístkov za 875 rubínov, alebo 100 a tak ďalej. Samozrejme, môžeme si dať kúpiť rubíny a teraz za rubíny si kúpiť lístky, ale my nemáme rubíny, takže som musel naklikať a tu dať pridať rubíny a za jednotlivé ceny si rubíny dobiť. Tam bolo 15 000, bolo 100 lístkov, čo je vlastne 30 za točení a to je 7 eur. To je podľa mňa dosť veľký hazard. A potom som viac už vlastne to kolo šťastia neskúmal, viem, že tady sú nejaké jackpotové točenia za rubíny zasa. Potom je tu odomknúť vyššiu cenovú vlastne to točenie, že zasa za rubíny odotknem nejaký vyššiu úroveň točenia. Potom sú tu nejaké odmeny písané, aké môžete získať vlastne v tejto úrovni. To sa samozrejme zvyšuje tie odmeny výškou tej úrovne. No a tady vám ešte ukazuje vlastne poradie, akom ste. Zasa najlepší 10 dostanú toto, ale teda neviem, koľko tam tí ľudia pritočia, či 1000 alebo 5000 eur. To zatvorím. Toľko k tomu kolosu šťastia.